Synovia prijebany. Žiaľ! Zostali ste napiť! Žiaľ! My sme morálke, čo s tými. Počkaj. Čo je to, čo je to? Hej, au. Poďte kričať. Počkaj, nie. Čo mám byť? Čo je? Kúkaj, ako provokujú. Mrdí vyjebaný. Kurvený. Dialo! Chodte, ísť na súpad, ale nedohľadujte svých jazdí. Ale my sme nevedeli, že majú... Ale vedeli ste, kala nechali. Nevedeli. A dáte behať po tom. Nie, ja vám to poviem, ako to bolo. My sme sa... Ja som bol nahľadný, ja som všetko videl. My sme sa išli sem tam okam vyčúrať a potom vybehli tam nejakí chalani 4 a 5 a zašli tam do nás. Dobre. Poslev!